Tak, dneska sa pozrieme na telefón STK HERO X a skôr než pôjdeme telefónu, tak sa pozrieme na jednu unikátnu škatulku. Tak, otvoríme si telefón. Tento teraz dáme bokom. Tak, máme tu silikonové púzdro. Dokumentáciu. Štúpové sluchadla. Celkom dobrej kvality inak. 1 Ah nabíjačku. Posledný je plochý kábel. Bokom. Takže design. Telefón pôsobí veľmi kompaktne, vďaka veľmi dobrým rozmerom 14 cm krát 6,9 cm. Po celom obvode máme celokový rámik. Vzadu máme sklo. Predu máme ako ochranu fóliu tvrdené sklo, ktoré bolo súčasťou balenia. Telefón pôsobí veľmi kompaktne oproti dnešným páckám, takže na design dávam 1 hviezdičku. Takže ideme na hardware tohto telefóniku. Takže pozrieme sa na procesor, 4 jadro MT6735P o takte 1 GHz, 4 jadro, rámka 2 GB, grafika ARM Mali T720, interné uložisko 16 GB, z toho reálnych 11,78, displej, uhlopriečka 5,0, HD, zadná kamera 13 MP s prisvetľovacou diódou, predu máme 8 MP, tiež s prisvetľovacou diódou. Dole máme 3 tlačidlá, ktoré nie sú podsvietené. Naľavo máme tlačidlo hlasitosti, pod tým tlačidlo zapnúť, vypnúť. Hore máme 3,5 mm jack a dole máme mono reproduktor a vstup pre nabíjanie. Napravo máme hybridný slot Dual SIM. Obidve karty pracujú v režime 4G. Všetky frekvencie. Display hodnotím veľmi dobre. Takisto aj software Android 5.1. Systém pracuje plynulo, bez zasekávaní. Veľmi dobre odladený systém. Bez zbytočných aplikácií výrobcu. Ja tu síce už mám nainštalované nejaké aplikácie, ale systém je veľmi dobre odladený a všetko funguje tak, ako má. Takže nakoniec hodnotím tento telefónik veľmi dobre. Ešte raz, výborná kompaktnosť oproti dnešným veľkým plackám. Výborný odladený systém, podpora GEST, výborná kvalita od úplne neznámej značky STK, ktorá má sídlo v Anglicku, ale všetky telefóny sa vyrábajú v Číne.